A vítam aj všetky diváčky a poslucháčky, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu v kaviarni. Oproti mne sedí komentátor televízie Joj Arpad Šoltes. A ja, a ja som komentátor Arpad. denníka ZME, Peter Tkačenko. Arpad, ty si ja dnes ešte... v takých zvláštnych podmienkach? No. Ja, áno ja som len chcel pozdraviť ešte divákov a poslucháčov, keď ich máme takto rozdelených, aby neutrpeli nejakú škodu, lebo mali by sme byť gender korektní a nezabúdať na mužov. Robíme to tak zvláštne, aspoň Peter nie je obťažovaný, je obťažovaný teda len mojim škaredým ksichtom a nie telesným pachom. Ja som v Prešove, som tu bol na trojdňovej akcii Prešov číta rád. Mal som na hlave spisovateľský klobúk. To, bol to maratón besied, hlavne na školách, takže Peter je dnes oveľa lepšie pripravený ako ja a robím to online z krajskej knižnice v Prešove zo študovne regionálnych dokumentov, kde v podstate odstavili verejnú sieť, aby sme mi mali dobrý signál, takže týmto ďakujem naozaj Krajskej knižnici a všetkým jej zamestnancom, ktorí boli hrozne zlatí a ústretoví. A temer som na to zabudol, ale nakoniec je tu hneď vedľa budovy knižnice je skvelý street food festival dnes, tak som si kúpil aj piatkové depreso, aby som mal čo miešať. Vidíš, tým si mi inak pripomenul, že vzhľadom na tieto mimoriadne okolnosti vysielame a nahrávame o niečo neskôr, tak snaď to naši priaznivci ak nejakých máme, nám odpustia, ale vďaka tomu budeme môcť byť o niečo aktuálnejší. Ja som už dostal prvú správu, že ak do hodiny nebude vonku podcast, viem, kde bývaš. Normálne, že výhražná správa. Rozumiem. Takže poďme na to. Poďme na to. Ako takú prvú odalosť som si napísal, lebo minulý týždeň sme sa rozprávali o tom, že sa nám nejako zasekol parlament, lebo menšinová vláda zistila, že je menšinová. No ale ten sa nám tento týždeň naozaj utešene rozbehol a, a naozaj to veľmi pekne valcuje. Či už vlastne takou, že veľkou väčšinou hlasov prechádzajú zákony, že pokojne, že ústavnou aj väč väčšou väčšinou. A keď je to také tesné tak neuhádneš, kto tej koalícii príde ochotne podať pomocnú ruku. E, smiem si typnúť, ja som bol fakt 3 dni, že úplne vypnutý, nestíhal som takmer nič, ale keby som mal hádať, e, buď by som si stavil na náckou alebo na fašistov. No je to niečo z toho, alebo niečo medzi tým, lebo ten krúžok e, Tomáša Tarabu Nemáme presne ako nazvať, môžeme to nazývať tým metúcim názvom ich strany, ale lepšie asi bude tento opis, ktorý ty si zvolil. A treba povedať, že k ním sa vlastne tak neformálne pridal aj bývalý poslanec Oliano Martin Čepček. Takže vlastne táto štvorica pomerne výdatne pomáha koalícii v tom, aby to fungovalo. Mimochodom, keď sme pri tom, mali sme tu takú posluchačskú otázku z minulého týždňa. Podľa mňa sa na to mali obratiť skôr teda s touto otázkou na Sibilu Myslovičovú, ale pýtajú sa nás, že ak muž, fašista, nacista je nácek, aký je ženský tvar, aby sme boli teda gender korektní, že či je to nácinka, alebo čo to teda je, pokiaľ hovoríme o žene, ktorá podporuje hnutia potlačajúce ľudské práva. Ja si myslím, príliš som nad tým neuvažoval, ale ako prvé mi nápadne z fleku, že obyčajná faška. To sa mi páči. Čiže môže... potom spätne by sme sa mohli k mužovi dostať, že obyčajný faško, Faško, Dobre. zrejme. Č Česi, alebo teda my záhoráci hovoríme normálne fašoun, no ale rozumiem, že to má ten, ten, ten český jazykový základ, takže faško a faška. No a, a nácek bude asi len, no, bude mať len tento mužský tvar. E podstatné je, že v tom parlamente to funguje. Ja som bol veľmi zvedavý, že či to nenarazí na nejaký problém, lebo veď sa nechali počuť niektorí poslanci z Oľano, že no, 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 takéto niečo, keby fungovalo. Niekto z Oľano aj za ľudí, ne? Juraj Šeliga bol celkom rázne proti tomu, aby vládli e, e, s faškami a faškami. No a vidíš, nejako si pomohli. Juraj Šeliga dal taký zaujímavý rozhovor pre kolegov z denníka N. Čestne sa priznám, že som ho celý nevypočul, takže... Môže sa stať, že nebudem v niektorých veciach presný a že, a že niečo tam korigoval, tak potom sa nechám prípadne do budúcna opraviť. Ale to jadrové posolstvo tam znelo, ktoré som si z neho zobral, že on teda odmieta tú spoluprácu s hentými Tarabovcami a malo by to konkrétnu podobu, že keby bol Tomáš Taraba zvolený za podpredsedu parlamentu, tak on by teda tú koalíciu prestal podporovať. Ale inak s ním hlasovať teda bude. Tak som to pochopil, akože vieš, lebo tá dilema je proste ťažká, čo on má robiť, lebo on sa tam vyjadroval aj napríklad k novému členovi klubu Sme Rodina, čo je ďalší bývalý kandidát LSNS a teda by sme sa nemuseli úplne báť výrazu Faško, istý Jozef Šimko a Juraj Šeliga hovoril, veď, ale čo ja narobím za takýchto okolností, veď ja nemôžem ovplyvniť uh, klub Smerodina. Čo je vlastne pravda. Ja mu úplne rozumiem, že on nemá v úmysle spláchnuť svoju beznádejnú politickú kariéru len preto, že je nutený vydržať pár mesiacov pohromade s nejakými faškami. Hej, ale tak potom... To predsa vydržíš. Ako, povedal Mikuláš Zorinda, údelom politika je trpieť. On, to prosto pretrpí. Čiže vlastne sledujeme tak povediac taký zrod štátnika naživo. Hej? začiatku sa nám to zdalo, že je to len taký akože aparátčik s tými mokasínami a, a, a kufríkom. A teraz v okamihu, keď už podporuje koalíciu s fašistami, tak sa nám z neho stáva štátnik. Štátnik. Temer ako keby to bola škola Mikuláša Zurindu. Pragmatik sa tomu hovorí po novom, predtým sa tomu hovorilo výrazom, ktorý sa v podcastoch nehovorí. Pragmatik, zostaňme pri tom. No a potom sme tu mali ešte ďalšieho, napríklad človeka, ktorému hm, tento typ spolupráce mal prekážať a neviem, či si zachytil novú informáciu, totiž istý Andrej Stančík, ktorý sa v niektorých uh, krúhoch vydáva za tzv. liberála v Oľano, hej, že on je tam taký ten nositeľ toho svetla a rozumu medzi kresťanistami, ako to povieme. No. E, a on tomu tak určite ne, On je nositeľom e, liberálnych hodnôt a zdravého rozumu medzi konzervatívnymi kolegami. Dobre, môžeme to aj takto nazvať. No a on bol tiež jeden z tých poslancov, ktorí sa vyhrážali, že teda mm, žiadne také nebude, že aby sa menšinová vláda opierala o Tarabovcov a podobne. No a neviem, či si zachytil tú správu, že vraj mu na stole pristála pekná ponuka stať sa štátnym tajomníkom na ministerstve zahraničných vecí. Čo rieši aj jeho problém, aj problém Oľanov? Však, že tam je že toľko vec, to, toto je vlastne až kúzelné, ako sa vie, keď veľmi chceš, že sa celý vesmír spojí a takýmto spôsobom to zariadi. Vie, že on sa zbaví tej, teda ak ju mal, ale zbaví sa jej tej morálnej dilemy, že teda čo má robiť za tejto situácie, aby zasa nevyzeral ako... Hm, ako to slušne povedať. Akože si pošliapal po jazyku trochu. Pošliapať si po jazyku, to je, to je, myslím, že pekný a výstižný výraz. To na jednej strane a na druhej, Oľano tam vlastne za neho, keďže štátny tajomník nemôže byť zároveň poslancom, hej, takže prestane byť poslancom a príde tam za neho nejaký náhradník z kandidátky Oľano. Predpokladám, že niekde z podschodov alebo zo schodov alebo niekto taký. Nebo bude vysoko motivovaný, aby v tom parlamente vydržal aspoň tú chvíľu do termínu riadných volieb, lebo on tam ešte nikdy nebol. Čiže to je celkom dobrá akvizícia pre stranu, ten určite nebude vymýšľať, že k tomu smrdí a k tomu vonia, lebo konečne sa stane poslancom, v čo už absolútne nemohol dúfať. No, to, to je skvelé riešenie a ešte ho podľa mňa ocenia aj minister zahraničných vecí, pretože bude mať štátneho tajomníka, ktorý mu bude robiť menej problémov. Ja akože tam bude len sedieť a nechá si variť kávu. A... A prečo ten Andrej Stančík si povedzme, že on asi nebude úplne že prorusky orientovaný napríklad, alebo protizápadne? Aha, tak to bez pochyby nie. Toto si myslím, že z, z, hoci čoho by som bol schopný ho obviniť, ale z tohto napríklad nie, pretože... Ano, že skúsme v tom nájsť niečo pozitívne, teda, že radšej Andrej Stančík ako Juraj Ďordi Dimeši napríklad. Musím povedať, že áno, v tomto zmysle je to naozaj pozitívny vývoj. No a ten parlament sa teda s týmito posilami naozaj, že pomerne úspešne kodrca, že schvaluje to, čo tá koalícia chce, okrem iného napríklad reformu druhého piliera podľa predstav ministra práce, ktorý, ako vieme, by ten druhý pilier najradšej úplne rozmontoval. Ono to zatiaľ prešlo iba v prvom čítaní. A ja som naozaj veľmi zvedavý, aké zmeny prídu v tom druhom čítaní. Tam to budú môcť naozaj rozmontovať na cimprcám, pretože oni ho možno nezrušia, ale budú tam môcť nastaviť také podmienky, že vlastne nebude existovať žiaden rozumný dôvod, aby si v ňom nadalej bol, pretože by si mal fakticky nižší dôchodok, ako keď budeš len v prvom pilieri. To, to je skvelé riešenie v podstate, že prečo by sme neprežrali budúce dôchodky už dnes, keď sú k dispozícii a potom nech sa s tým trápia budúce vlády a budúce generácie. Je to také veľmi, keby sme to brali že v rámci politiky, tak je to také veľmi slovenské. No keďže ty máš proste inú prácu teraz, tak ťa nebudem podozrievať z toho, že si týždeň sledoval rokovanie parlamentu, ale ja som sa týchto, v tohto neduhu opäť dopustil. A to bolo naozaj miestami až dojemné, v akom súzvuku tam pôsobil Tomáš Taraba, Milan Krajniak, ale vlastne aj poslanci Smeru, ktorí, ako vieme, proste o tom druhom pilieri si nič dobré nemyslia. Takže Milan Krajniak tam napríklad hovoril, že my vlastne, že teraz terajších dôchodcov oberáme o, tak povediac, nejakú istotu, hej, však oni by mohli mať vyššie dôchodky, keby sme neodkladali túto časť odvodov do druhého piliera, ale hneď by sme ju prejedli. No a tohto sa vzdávajú za výmenou za nejaký prísľub, že tí ľudia, ktorí si šetria, budú mať hypoteticky niekedy v budúcnosti nejaký o niečo lepší dôchodok, ale keďže takáto záruka vôbec neexistuje, tak vlastne na čo by sme ten druhý pilier mali? Prefikané, nie? Ja tomu v podstate rozumiem, lebo povedal si tie kľúčové mená, ktoré sa na tejto politike zhodnú a ja ani neviem, či by som od nich čakal niečo. Sú tam nejaké peniaze, ktoré môžu rozdať dnes. Môžu ich zobrať niekomu, kto sa nemá ako brániť. A môžu ich dať niekomu, kto by ich mohol nám budúce voliť. A pri... Ja si neviem predstaviť, že by to neurobili. A dokonca na to ani nepotrebuješ ústavnú väčšinu. To je na tom vlastne veľmi kúzelné. Tom... Stačí pod... A dokonca, vieš čo na tom krásne? Že oni sa vlastne ani nemusia opierať o fašistov. Oni môžu povedať, že to fašisti sa opierajú o nás a tým pádom nás trošku držia. Počka, to mi budeš musieť uh, trochu vysvetliť. Ja že... No, sa tak vzájomne ako, že podopierajú, hej? Áno, že my sa o nich neopierame, oni nás držia, čo my s tým máme. My za to vlastne nemôžeme, presne tak. My áno, sme sa ich oni, o to neprosili. Oni, oni sa tak slobodne rozhodli a... My teraz čo s tým máme robiť, máme to odmietnúť. Uh, vieš, čo chcel som povedať, že, že nemáš im radiť, ale zdá sa mi, že niečo podobné, vlastne oni už sa snažili nám nahovoriť, že tak toto bolo. Uh, napríklad v prípade. To konzistentne toho... hovoria dlhodobo. Vlastne Nemyslím to rob... si, že potrebujú naše rady v tomto smere. Pripúšťam. Inak, keď si rozprával o tom, že koľko peňazí je v tom druhom pilieri, čo sa môže rozdať, teraz ja nechcem, aby to vyznelo, že ťa skúšam, ale, ale som v podstate zvedavý, že, že či ty máš proste nejakú hrubú predstavu, že koľko je tam vlastne nasyslené za tých pomaly už 18 rokov, či koľko? ja si myslím, že to bude pomerne lákavé číslo a nechcel by som tu teraz strieľať od boku nejaké počty nul. Predpokladám, že ty to číslo vieš úplne presne, keď sa ma na to pýtaš. Vieš, že neviem ho naozaj. Ale myslím si, že to, myslím si, že to bude lákavá suma. Neviem to úplne presne. Kedy si som to sledoval o niečo podrobnejšie, teraz už len tak akože schematicky, ale bude to tesne pred dvojciferným miliardovým číslom. Čiže trestnem 8, 9, niečo do 10 miliard eur, čo je podľa mňa veľmi slušný peniaz. S nejakými miliardami by som bol rátal aj ja, len ako naozaj by som si netrúfal povedať presne, že či to je radovo v jednotkách miliarda, alebo už v nejakých desiatkách. Každopádne v prípade Milana Krajniaka tomuto úplne rozumiem. Uňho to nemusí byť úplne takéto simplexné, prvoplánové, že poďme zobrať ľuďom ich ušetrené peniaze a poďme ich dať našim budúcim voličom. Ja si myslím, že uňho by to mohla byť súčasť prorodinnej stratégie. Je to v zásade veľmi dobrý nástroj podpory pôrodnosti, lebo v okamihu, keď nám tie ušetrené peniaze vezmú a rozdajú ich terajším dôchodcom si všetci uvedomíme, že ak nebudeme mať úspešné deti, ktoré nás budú schopné uživiť, tak pokapeme hladom. Vieš čo, ak by to tak naozaj myslel, tak by to bola prvá prefíkaná stratégia v tomto zmysle, myslím, demografickom, ale nie som si teda úplne istý, či by to fungovalo. To si nie som istý ani ja, ale keby sme mu chceli priznať ušľachtilý úmysel, tak by to mohol byť tento. Lebo nemôžem prísť k tebe domov do spálne a začať ti vysvetľovať, že Vieš čo, máš to robiť tak, aby z toho boli deti. Môže, ale na to už bude potrebovať ústavnú väčšinu. Dobre, to je pravda. Lebo ja si viem predstaviť, že manželské povinnosti sa budú plniť pod dohľadom štátneho dozoru spálňového. A že niektoré praktiky budú trestné a bude štát dozerať na to, že z manželských povinností budú aj deti. Nie je to úplne mimo mojej predstavivosti, zvlášť keď hovoríme o Milanovi Krajniakovi, ale na to by potreboval ústavnú väčšinu a myslím si, že tu v tomto okamihu ešte nedá dohromady. Samozrejme to neznamená, že ju nemôže dať dohromady ešte do konca volebného obdobia. Myslím, že už zachádzame pri týchto technikáliách v segmente manželských povinností na pôdu, kde úplne nechceme byť. Tak, ale kým pôjdem k ďalšej téme, ktorú som si tu nachystal, tak by som asi ešte povedal, že pokiaľ ide o ten druhý pilier... Ja si myslím, že bolo by že pomerne komplikované aj, aj politicky e, e, zobrať tým ľuďom rovno všetky úspory, ktoré tam majú. Ona je síce pravda, že keď máš tie úspory na jednej strane, tak na druhej strane to znamená, že o nejakú čas sa ti bude krátiť dôchodok z prvého piliera, ale to ľudia nevidia. Oni vidia akože tie peniaze, ktoré majú na účte a to by proste bolo blbé im to zobrať. Ale podľa mňa rovnako, ak nie ešte zaujímavejšie, sú ani nie tie úspory, ktoré tam máš, ale tie odvody, ktoré každý mesiac odchádzajú z tvojej výplaty do druhého piliera. A tu je ten priestor, podľa mňa politicky, aj, aj legislatívne, aj ústavnoprávne, povedzme, oveľa jednoduchší, ako proste tie odvody akože presmerovať náspäť do prvého piliera a vytvoriť si široké možnosti na nový typ sociálnej politiky. Ja si myslím, že to presmerovanie odvodov je skôr taký prvý krok, že salámová taktika, že najprv nastavíme druhý pilier tak, aby stratil akýkoľvek zmysel, aby nemalo podstatnenie a keď v ňom už nikto nebude, tak tam bude iba tak ležať ľadom a povieme, že toto je vlastne nefunkčná záležitosť, ktorú zrušíme a peniaze z toho druhého piliera teda prelejeme do prvého, lebo je to úplne logické. A napokon dôchodok Viem, si za tie úspory, čo tam máte, aj tak nekúpite nič, žiadny poriadny dôchodok a my vám výmenou za tie peniaze, ktoré nám odovzdáte, prislúbime akože adekvátnu náhradu z prvého piliera a je vybavená. Áno, presne tak. No, a potom teda k tej ďalšej veci v parlamente, lebo ja som si pozrel tie hlasovania, skoro všetky, nehovorím, že úplne všetky, ale snažím sa to sledovať. A totiž tá väčšina, vieš, keby sme to tu teraz rátali, tú pôvodnú trojkoalíciu plus tých tarabovcov a, a proste nejaké odrobinky, ktoré tam nazbierali, stále je veľmi problematické narátať tých 76. Lebo aj nie vždy sú samozrejme všetci v parlamente, nie vždy každý člen Oľano dokáže trafiť správny gombík, to si zase povedzme, ako je. No a naozaj veľakrát sa stalo, že tie vládne zákony, alebo koaličné, lebo oni nevždy boli vládne, niekedy poslanecké, prešli takým počtom hlasov, že 70, 72, 75 a podobne. Proste nejaké, že relatívne vysoké číslo, ktoré stačilo na to, aby v tej chvíli mali v parlamente väčšinu, ale nestačilo by to na uznášania schopnosť. Ale zároveň tá opozícia, a vôbec mi to nejde, nejde do hlavy, prečo nevyťahla hlasovacie karty. Pritom viackrát boli tie hlasovania po sebe. Vieš, že bolo vidno, že ich tam proste nie je 76 a keby si bol príčetná opozícia, tak im naozaj vieš pridusiť kyslík, ale nie. Oni vlastne išli ako ovce na porážku a nechali sa tam proste prehlasúvávať 72 poslancami Trebárs. No, lebo čím horšie, tým lepšie. Ja keby som bol dnes v opozícii, ja by som chcel, naozaj by som chcel aby Igor Matovič dovládol do termínu riadných volieb, pretože to už nie je tak veľmi ďaleko. Celý čas by som samozrejme tvrdil, že ho tam nechcem, by som sa voči nemu vymedzoval, ale ja by som chcel, aby, aby to dotiahol naozaj až do trpkého konca, lebo čím dlhšie tam bude, tým horšie bude a tým spolahlivejšie o tie ďalšie voľby sme tu. V tomto by som teda s tebou v tomto by som s tebou súhlasil v ďalšom bode, ku ktorému sa potom dostaneme, ale že naozaj si myslíš, že toto je podľa teba ich stratégia, že, im vlastne, že sa budú tváriť, že im robia zle, ale v skutočnosti ich nechajú pôsobiť? Ja si myslím, že každý má aj rôzne motivácie. Napríklad taký Peter Pellegrini, on v zásade vie, že jeho jediná funkčná stratégia je nebyť počutý a nebyť videný a vtedy mu rastú preferencie. On musí iba tak existovať a nič nehovoriť a vtedy sa mu darí. Potom je tam Robert Fico, ktorý ešte stále potrebuje preskočiť toho Petra Pellegriniho, čiže on ešte potrebuje chvíľu času. Čiže rôzne strany môžu mať rôzne motívy, ale ja si nemyslím, že Ktokoľvek z nich by bol nadšený, keby boli že už tento víkend voľby. Každý z nich má pocit, že by to mohol uhrať ešte lepšie, keby mal chvíľu viac času. Ešte budem ti v prípade Petra Pellegriniho asi oponovať, hoci ono sa to tak, že s obľubou vraví, že jemu to vlastne vyhovuje nič nerobiť a, a že je v tom veľmi dobrý. S tým Vlastne ani s jedným tak úplne nesúhlasím. Ono síce sedí, že on teda nebol žiadny politický žralok, keď proste prechádzal z jednej funkcie do druhej a stále vyššie, až sa tak povediac presedel k premiérstvu. Ale podľa mňa podľa mňa, veď tá jeho popularita, ktorú má, veď ona pramenila a pramení z toho, že bol na očiach a že bol tým premiérom. Veď môže sa ti páčiť, nepáčiť, koľko rozprával a ako rozprával, ale kľúčové tam naozaj bolo to, že bol tým premiérom. On keby bol, ja neviem, predsedom parlamentu alebo, ja neviem, tým ministrom školstva a podobne, tak by proste tento typ popularity nemal. A podľa mňa sa mu kryjúdi aj v tom, keď sa rozpráva, že on nič nerobí. To napríklad nie je pravda. Ja to chápem, že ľudia nemajú čas to sledovať a aj to, že dobre znie, ale on sa pomerne intenzívne snaží, že prinášať témy, má tlačovky podľa mňa, takže každý druhý deň, keď beží parlament, tak aj každý. Akurát to proste nejako není počiť a nefunguj, nefunguje mu to poriadne. A teraz už dojdem ku koncu a, a nechám ťa povedať si, čo si myslím zle. No a preto, podľa mňa, on si tie predčasné voľby želá vlastne skôr, lebo on vidí, že ten Fico mu pomerne úspešne ide po krku a ak chce byť víťazom volieb a mať čo najlepšiu perspektívu premiérstva, tak podľa mňa čím, lepšie, čím skôr, tým lepšie. Toto by v jeho prípade ešte mohlo platiť, že on si uvedomuje, že Fico ho môže preskočiť. Ja som sa možno aj zle vyjadril. On chce, aby boli viditeľné jeho jamky na lícach a jeho úsmev a jeho pokojný spôsob prejavu. On má problém, že nemôže povedať nič konkrétne. On sa tak nejak odmieta vyhraniť. Nechce sa stavať jednoznačne nikam. Lebo čím je indiferentnejší, pre tým širší okruh ľudí je voliteľný. Čo inak podľa mňa chýba v jeho vlastnom úsudku, on sa môže dostať do tej pozície, ktorá bude veľmi príjemná pre ňo a veľmi nepríjemná napríklad pre mňa osobne, že v čase volieb si dám štipec na nos, natiahnem si gumené rukavice a pôjdem to hodiť jemu len preto, aby to nebol Fico. Lebo on má za sebou naozaj to oligarchické pozadie, ktoré zdedil od Smeru čo bolo v čase Smeru, to bolo fuj a bolo to zlé. Dnes to už nie je až také zlé, lebo tí oligarchovia by celkom radi ďalej robili biznis a radi by si svoje peniaze nejakým spôsobom užili. A vedia, že keď tu bude Robert Fico a s Robertom Ficom kremelský systém správy veci verejných, tak ten kremelský systém znamená, že oligarchovia budú držať hubu a krok a keď to nebudú robiť, tak prídu o všetko, pravdepodobne aj o slobodu a niektorí možno aj o život a oni to nechcú. Čiže ja si myslím, že Peter Pellegrini pri všetkom tom odpornom, čo si zo sebou nesie zo starého smeru, si zo sebou poniesie aj to krčovité fixovanie sa na Európsku úniu a na to a na západnú sféru vplyvu, čo, čo mal aj Robert Fico až do vraždy Jana Kuciaka, potom sa stal na západe neakceptovateľným a on dnes nemá inú únikovú cestu ako Kremel lebo jeho najväčším nepriateľom je v tomto okamihu právny štát. Ale u Petra Pellegrini ho vlastne zostalo to, čo bolo predtým. To je pre mňa zaujímavá informácia, že zvažuješ, že by si si nasadil tento štipec a natiahol gumové rukavice a hodil to tam Petrovi Pellegrinimu. Takto ďaleko som sa sme. ja vo svojej skepse teda ešte nedostal. Ešte tam nie sme, ale je to niečo, čo akútne hrozí, pokiaľ tu nevyrastie nejaká strana, ktorá bude predstavovať uveriteľnú protiváhu, tak to bude jediné pragmatické volebné rozhodnutie, že budeš chcieť, aby mohol Peter Pellegrini vytvoriť vládu a s niekým, kto nie je Robert Fico a budeme rátať matematiku pred voľbami a my dvaja v tom budeme mať drobnú výhodu, že možno budeme schopní o niečo lepšie prognozovať volebný výsledok ako bežný volič, ktorý sa rozhoduje za plentou v poslednom okamihu. Takto k tomu zmiereniu, že vlastne nejaká, že zľahka, zľahka normálna vláda, to znamená, že nie je úplne vyšinutá buď tým Matovičovským, alebo tým Ficovským, alebo vlastne nejakým kresťanistickým spôsobom, tak to, že tá vláda asi bude musieť obsahovať hlas, s tým už som sa zase naopak do veľkej miery zmiernil. Ale ešte som chcel k tomu Petrovi Pelegrinimu, že ja tomu rozumiem, v akej on je nepríjemnej situácii. Pretože on na jednej strane má ten tlak hlasu, ktorý na neho tlačí, že poď povedz toto, takto a takto, postav sa k nám, aby bolo zrejme, veď odkiaľ si vyšiel a aké je tvoje hodnotové nástavenie. A to nemôže urobiť, lebo veď jeho DNA, alebo aspoň sa snaží, aby to tak bolo vnímané, je, že predsa nie je smer. Že síce odtiaľ, áno, v mnohom podobné, však čas z toho si vymenoval, ale nie je to smer. Ale v okamihu, keď on sa postaví vlastne vedľa Roberta Fica a, a stanú sa jedným, tak v tom okamihu vlastne zmizne aj tá motivácia voliť Petra Pellegriniho ako niečo iné, čo je smer. Lebo veď tak potom už tam máš ten smer, alebo teda niečo iné, ak, ak ten smer nechceš. No a na druhej strane on sa nechce vymedziť ani moc uh, prozápadne, alebo liberálne, alebo ako to názveš, lebo presne celé hento uh, kresťanistické a ťažko aj povedať, aké krídlo, až vlastne fašistické, alebo v prípade Smeru ťažko aj povedať, ako to proste extrémistické, tak tie proste onálepkujú ako vieš, liberála a podobne. A to je teraz vlastne že úplne najhoršia nadávka, aká sa ti uh, môže útrafiť. Čiže on sa snaží medzi tým balansovať. Dá sa aj povedať, že mu to možno príliš nejde. Na druhej strane, ja tomu rozumiem, že je to extrémne náročné. Tomu rozumiem aj ja, zase ale súcit s ním nemám, pretože ako povedal Mikuláš, Zurinda povinnosťou politika je trpieť. A sú politici, ktorým to praješ viac a sú politici, ktorým to praješ menej. Peter Pellegrini je jeden z tých politikov, ktorým to prajem v plnej miere. Tu ten Zurintovský trpiteľský etos politika, že on je tam na to, aby bol priklincovaný na kríži, zmietal sa v bolestiach a krvácal za svoj ľud. Ako áno, Peter Pellegrini to má mať tak, lebo ak už má byť pri moci, tak si zaslúži, aby si to neužíval. Ja najprv poviem, že sa spolieham, že Arpád a všetky tie veci utrpenia a myslel obrazne a teraz keď už som to povedal... Samozrejme, a keď už ne, som to povedal, tak ne, ne, by som sa k nemu aj tým, pridal. Čo? Nemyslel som to tak, že ho fyzicky priklincujú hrdzavými klincami na kus dreva, ale, ale nech, teda, nech teda trpí presne v týchto dilemách a neistotách. A, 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 a v tom, možno, že on, ja si viem predstaviť, že Peter Pellegrini, keď sa postaví ráno pred zrkadlo, že on ešte má aj nejaký pocit hamby. On na mňa pôsobí tak, že ho môže mať. Uf, tu by som bol trochu zdržanlivejší. Možno nejaký istý typ seba úcty, to asi áno, isto väčší ako napríklad predseda vlády, ale pff, no, som zase v tomto o niečo skeptickejší, pokiaľ ide o jeho morálno-hodnotovú výbavu. To, Nemusí byť úplne iba o morálno-hodnotovej výbave, ale o tom, že či ešte dokáže vnímať nejakú spätnú väzbu a či si uvedomuje, že už vyzeral aj lepšie a že, že bolo veľa ľudí, ktorí vyzerali oveľa lepšie, ako ona nevyzerali dobre. To si povedal veľmi šarmantne. No, pokiaľ išlo o toho Igora Matoviča, respektíve udržiavanie tejto vlády, tak by som prešiel potom oslo, oslo Mostíkovi k Igorovi Matovičovi, pretože už ten mýtický návrh SAS na odvolanie ministra financí, ak som dobre pochopil, je podaný. Vyzbieralo sa tých 30 podpisov ako tak. Myslím, že SAS podporili nejakí nezávislí poslanci a zároveň to podpísali aj poslanci Smeru, lebo potrebuješ na podanie návrhu na odvolanie člena vlády návrh podpísaný 30 poslancami. No a keďže klube sa aj e toľko poslancov jednoducho nemá, tak museli ich zhľadúvať niekde inde. No a tam je zaujímavý ten motív, že Smer vlastne naozaj veľmi zanovito trvá na tom, že on teda Igora Matoviča odvolávať nebude. Ja na toto viem opäť len povedať to, že boli by blázni, keby ho odvolali. Igor Matovič robí za Roberta Fica jeho... A to nie len, že robí za ňoho jeho prácu. To ako OK, nebol by prvý ani posledný, kto pomohol svojmu oponentovi k moci. Ale Igor Matovič vzkriesil Roberta Fica. Robert Fico bol politická mrtvola. Spomeň si, po vražde Jana a Martiny sme všetci boli presvedčení, a bolo to úplne jasné, očividné, že Robert Fico prekonal politickú smrť, ešte sa hýbe, je, to nejaký politický zombík, ale že z neho už nemá šancu nikdy nič byť. Veď preto od neho aj ušiel celý smer a vytvoril hlas. Presne tak. bolo jasné, že ten človek je mŕtvola, skončil a jediné, čo prinútilo Roberta Fica sa opäť zmobilizovať, čo mu vôbec vytvorilo priestor na to, aby mohol politicky znovu ožiť a dokonca sa snažiť o to, aby preskočil Petra Pellegriniho vo volebných preferenciách, je záslužná, intenzívna a veľmi kreatívna práca Igora Matoviča. Jako Igor Matovič dokázal skutočný politický zázrak. Jemu sa podarilo nemožné. On dokázal vzkriesiť Fica. V tomto s tebou takmer bez výhrady súhlasím a hoci si nepamätám úplne všetky paradoxne svoje vlastné názory, mne sa zdá, že k tomu presvedčeniu, že Robert Fico je vybavený a že už sa s ním nedá nič robiť, som definitívne dospel až po odchode Petra Pellegriniho, keď ten smer spadol na čo ja viem, 8-9% mali vtedy preferencie, tak nejako sami Mári. Takže na tomto najlepšie vidíš, že som k tomu dospel vlastne posledný a ešte aj zle. Čiže všetká čest, sám sebe si priznávam. No ale toto všetko, čo si vrával, politicky vlastne sedí, ale mne sa to zdá na druhej strane... Ja totiž verím na, verím na nejaké politickú karmu a že, že ty máš konať v súlade s politickou logikou, takouto inštinktívnou. A proste opozičná strana nemôže na jednej strane vykrikovať, že Igor Matovič je proste absolútna škodná hrobár štátu a verejných financií, No a všetko možné, čo už si počul od Roberta Fica rozprávať o Igorovi Matovičovi. A na druhej strane ho držať v tej funkcii. To proste, chápeš, že to, to má tam je logický rozpor, napriek tomu, že je vysvetliteľný týmto, čo ty rozprávaš, ale veď to ty nemôžeš otvorene potom povedať občanom, že ja si naozaj želám, aby ten minister financí vám robil čo najdlhšie a čo najviac zle, lebo mne osobne to prospeje. Nemusíš to povedať takto, tvoja logika by absolútne platila v štandardnej politickej situácii, ale Igor Matovič je natoľko neštandardný a pripomeňme si, že on nie je len minister financí, ako áno, z toho postu ho vieš odvolať. Ale aj keby si ho odvolal, on stále zostáva lídrom koalície. Tá 1. aprílová vláda, kde nominálne tam posadil svojho bielého konia Eduarda Hegera, je stále jeho vláda. A Robert Fico môže úplne legitimne povedať, že celej tejto koalícii by vyhovovalo, keby sme ho odvolali, pretože by to nebola vina jeho koaličných partnerov a konečne by sa ho zbavili. A prečo im ja s tým mám pomáhať? Nech si to vyriešia oni sami medzi sebou. Nech sa v tom dúsia. Rozumiem, ale aj ako opozičný politik máš predsa v nejakej miere, pokiaľ samozrejme siaha tvoja sila, zodpovednosť za... Ja nechcem, aby to znelo príliš pateticky, ale tak povediať blahobyt verejnosti. No, a, a preto nezahlasuješ za štátny rozpočet napríklad? Napríklad, a, a k tomu dojde. Ale proste aj v tomto prípade podľa mňa to je, to je že úplne absurdné. A, a hovorím, že rozumiem tej logike, ktorá za tým je. Veď tam sa vlastne stretávajú záujmy Igora Matoviča a Roberta Fica. Obaja chcú, aby minister financí čo najviac, čo najintenzívnejšie a čo najdlhšie škodil krajine. Obaja z iných dôvodov, ale vlastne ten, ten cieľ je identický. V podstate áno. Ale povedzme si, že aj Igor Matovič, aj Robert Fico sú úplne politické extrémy. A ani, ani jeden z nich sa nedá dnes nazvať štandardným politikom. Celá situácia je neštandardná, je taký pekný eufemizmus. V skutočnosti my už nemáme štádel, škatuliu od banánov. Kde tu hľadáš, akú logiku? Ja sa ospravedlňujem. Práve túto egoistickú. Ospravedlňujem sa aj tebe, aj, aj diváčkam a poslucháčkam, ale proste mám tieto sklony a, a ťažko ich proste viem prekonať. Vieš? Ja keď sledujem politiku, tak dobre, chcem, aby sa to proste... Ja ti to... Skúsim ti to takto polopate, dobre? A aj našim divákom a poslucháčom, že aj Igorovi Matovičovi, aj Robertovi Ficovi je lauter jedno, či ty, Peter Tkačenko, skápeš od hladu, alebo budeš žiť, pokiaľ budú oni môcť vládnuť, jeden z nich. A ak sa na to pozrieš touto optikou, všetko, čo robia, má železnú logiku. Tebe sa to páčiť nemusí, ale oni nepotrebujú, aby sa to páčilo tebe, im sa to musí páčiť. Dobre, keď sme zakončili v takomto pozitívnom duchu, teda aspoň ja by som si dovolil toto naše vnútropolitické extempore zákončiť, lebo máme veselé témy aj, aj u našich východných susedov. Neviem, či si zachytil, opäť do akej miery to stíhaš sledovať, ale tento týždeň sa udiali pomerne závažné veci. Tie neobyšli ani, ani tento literárny festival, vlastne sme tu o tom hovorili svetové udalosti hýbu dokonca aj svetom literatúry. Netýka sa priamo nášho podcastu, napríklad veľmi veľa spisovateľov, ktorí tento rok, že sa očakávalo, že vydajú nový román, tak nevydávajú, lebo jednoducho už po vypuknutí vojny kopa ľudí nebola schopná písať. Akože technicky neboli schopní, alebo ako to myslíš? No normálne sa, sa k tomu nevedeli prinútiť, že natoľko riešili to, čo sa deje, že ne neboli schopní zo seba vydúsiť nejakú tvorivú činnosť. OK, ja viem tomu do nejakej miery rozumieť, ja som mal niečo potom, ale asi väčšina ľudí potom vypuknutí vojny, že sme boli proste takí naozaj omráčení. Ono sa ťažko opisuje, ten pocit, je to nejaká neuróza alebo niečo také, ale mňa to po nejakých troch alebo štyroch týždňoch opustilo. Však to neznamená, že na to nemyslím, že ma to netrápi a tak, ale proste už som schopný vlastne fungovať bez toho, aby, som, aby to malo nejaké psychosomatické prejavy, hej, že sa klepeš a, alebo zabúdaš dýchať. Proste nejak zo mňa spadla tá deka. Viem to porovnať, lebo tým, že mám aj ten komentátorský klobúk, aj ten spisovateľský, tak ako komentátor som to nejak že rýchlo predýchal, lebo som musel a začal som tu komentovať. Čiže som bol schopný robiť svoju prácu, ale ako spisovateľ som ani ja tento rok nenapísal ani riadok. No to si ma teda príliš nepotešil. Ale záhovor... Prišlo, prišlo mi to nedôležité, navyše si povieš, že dobre, tak v oktobri vyjde kniha, v decembri bude koniec sveta, tak na čo? Nie? Tak vydal si knihu, veď aj tak proste otrčíš kopytá, vieš, A tak či to bude v decembri alebo v decembri o 4 roky neskôr je v konečnom dôsledku trochu aj jedno, nie? Tak... Ti to príde už také zbytočné v tom okamihu, že ešte skúšať písať román, keď nevieš, ako dopadnú naozaj veľké dejinné udalosti, či vôbec vyjde. Ale to, to, nemuselo byť, ako, že v každého hlave v mojej to bolo trochu takto, že taký pocit márnosti, že na čo. Tak to ja tomu úplne rozumiem. Ja som sa sústredil na, komentár, na komentovanie aktuálnych udalostí, že ešte predsa vyburcovať ľudí k nejakému samostatnému mysleniu a k nejakej akcii. Teda, aby som povedal, že čo sa vlastne stalo, snáď sa nepomýlim, v tej chronológii najprv to bolo tak, že tie tzv. separatistické regióny oznámili, oni sú to v skutočnosti veď kolonizované územia, alebo okupované ruskými vojskami. Okupované. Okupované. Vyhlásili ambíciu vyhlásiť referenda o pripojení k Ruskej federácii potom, alebo zároveň s tým ruským parlamentom prešlo takým, že extrémne rýchlým tempom celá séria zákonov, ktoré proste sprísňovali tresty za dezerciu. Proste naozaj zväzovali ten štát a, a bolo zrejme, teda, že keď na teba ukážu, že pôjdeš na front, no tak proste pôjdeš na front. No a potom mal dlho očakávané vystúpenie prezident ruský, Vladimír Putin. A oznámil, oni tomu hovoria, že obmedzenú mobilizáciu, ktorá sa má týkať 300 tisíc ľudí a, a to je podľa mňa dôležité, to nám chcel akože odkázať v ďalšom rade, že až budú tie územia pripojené k Rusku a ako vieme, oni akože formálne, pripojené, formálne pripojené určite budú, tak proste budú považované za súčasť Ruskej federácie a v tom okamihu si oni vyhradzujú právo, aj nie že právo, ale oznamujú nám, že použijú všetky možnosti na to, na, oni tomu hovoria, obrana svojho územia, čím sa vlastne nás postrašiť všetkých, že okamžite mi to nechajte a držte zobáky, lebo na vás vystrelam atomovky. <kým> Áno, toto som zachytil. Ak sa nemýlim, tie referenda vlastne prebiehajú aktuálne? Myslím si, že dneska to vlastne začalo, že dnes začali tí, tí nejakí komisári uh, chodiť uh, tam. Je to naozaj strašne smiešne. Ty si na to nemal čas, ale tak ja som sa trochu najlepší zdroj na tento typ informácií je buď Telegram alebo Twitter, tak uh, som tam strávil nejakú časť dneška a videl som pomerne veľa videí, a ako vyzerajú tie tzv. referenda. A je to naozaj že extrémna fraška. To je že väčšinou, že pár desiatok ľudí pred nejakou administratívnou budovou tam ich vlastne vodia za ruku, ukazujú, že čo kde majú začiarknúť a tak. Alebo chodia tí, tí, komisári vlastne po dedinách aj s ozbrojeným sprievodom a podobne. A ľudia tam niektorí teda samozrejme akože dávajú svoje hlasy za pripojenie k Ruskej federácii. Je tu teda, že ešte o dosť väčšia fraška ako tie pôvodné referenda, ktoré sa konali v Donetsku, Luhansku a na Kryme. Vieme, že je to v podstate jedno, pretože napokon Rakúšania by vedeli rozprávať o tom, že ako sa robí referendum po Anšluse, že ovládli sme vašu krajinu, chcete sa k nám pripojiť, áno alebo hej. Ale v podstate je to jedno, pretože to referendum je vlastne fraška pre rúskú populáciu, nie pre nás. My to nemusíme brať vážne, nikto to od nás nežiada, my máme brať vážne tú výhražku jadrovými zbraňami. A rúská populácia vie, že nič nie treba brať viac vážne ako tieto frašky, pretože ak niekto povie náhľad, že je to fraška, tak skončí mŕtvý alebo na 20 rokov kulaku. E, Takže Čiže pre nich to zase až taká fraška nie je. Ja už som ťa išiel opravovať, že veď toto divadlo nie je určené ani, ani pre divákov v Rusku, veď to je naozaj také absurdné, že, že tomu nemôže veriť naozaj vôbec nikto, možno s výnimkou Nemusí. Eduarda Chmelára alebo Ľuboša Blahu. To je naozaj že čistá formalita, aby akože mali o čo oprieť nejaké ďalšie legislatívne akty e, Ruskej federácie, ktorá bude proste tie územia pričleňovať e, do svojej štruktúry. E, takže oni to robia len preto, aby to akože bolo, veď toto naozaj, to, to nemá žiadnu oporu nikde. Ak to teda nie je dosť zrejme diváčkam a poslucháčkam, tak e, to, toto je... No, slovo absurdný podľa mňa ani zďaleka nevystihuje rozmer fraškovitosti. Ale od, od rúského ľudu e, nikdy nejaký vládca nežiadal, aby mu veril. Mal poslúchať alebo skapať. A to, to, je, to je tam základná spoločenská zmluva, že poslúchaj alebo skap. Čiže fraška stačí. Čiže toto by sme mali vybavené. No a zaujímavá je potom tá mobilizácia. Hej? Lebo ktorá je všeobecná v podstate. Ktorá je v... Ak som tomu správne pochopil, Vladimír Putin síce niečo oznámil, ale ako sa potom prijala legislatíma v Dume, tak je to normálna všeobecná mobilizácia. Je čarovné, že najviac trending výraz na Google vyhľadávaný v Rusku bol v tom období, že ako opustiť Rusko vypredané letenky beznádejne. Alebo ako opustiť Rusku, uh, respektíve a ako sa vyhnúť vojenskej službe v zmysle uh, nejakých Ako si doma zlomiť ruku. A tak ďalej. No, ale ako vravíš, tá mobilizácia je, je v zásade všeobecná, ale tým, že sa to malo zrejme už dotknúť aj nejakých občanov v Moskve a Petrohrade, tak na počudovanie nejakí ľudia vyšli až do ulic. Nejakí ľudia z toho boli nadšení na tých Twitteroch a podobne, ale ja teda musím povedať, že bol som, neviem či ani nie, že sklamaný, ale teda nepovažujem to za, za, niečo obdivuhodné, čo sa tam deje, to z viacerých dôvodov. Poprvé, ten rozsah je naozaj že extrémne obmedzený. Keď si aj všimneš na, na tých záberoch, že napríklad, že je tam že nejaká plnšia ulica alebo tak, tak v skutočnosti to je, že pár desiatok tých nespokojencov, ktorých si tam vlastne natáčajú stovky ľudí. Teda, ja neviem, či si to všimol, to je zaujímavý fenomen všetkých týchto rúských protestov, že tam podľa mňa že oveľa viacej je tých nakrúcačov a pozorovateľov ako tých skutočných účastníkov. Ono to potom vyzerá, že je tam veľa ľudí, ale v skutočnosti ich tam až tak veľa nie je. Čiže toto je jedna výhrada a druhá, že oni nevyšli protestovať proti, proti tomu, že rúská armáda vedie nelegálnu vojnu úplne zbytočnú. no zbytok neobhájiteľnú, že tam, že uvedie úplne mimo akýchkoľvek medzinárodnoprávnych zásad, že sa tam proste páchajú vojnové zločiny, vraždí, lúpi, že ich prezident upiera právo na existenciu celého národa a krajiny a v podstate sa netají tým, že by tam vykonal genocídu. Nič z toho im v zásade neprekáža, im prekáža, že buď oni alebo nejaký ich blízky by mali ísť na front a a čeliť ohrozeniu smrťou. Čo No mňa je teda akože nenaplňa nejakým typom obdivu. A preto mňa napríklad zaujíma, a to sa pýtam, lebo toto vieš asi odhadnúť lepšie ako ja, keďže si predsa len viac Rusológ ako ja. Či bude t lebo ja si myslím, že tá všeobecná mobilizácia je aj dobrým nástrojom, aby si eliminoval potenciálny dissent tým, že ho pošleš skapať na front že bude sa to sústredovať skôr na Moskvu a Petrohrad, že kde predsa je predpoklad, že tí ľudia sú zvyknutí na nejaký životný štandard a nechcú ho stratiť. Čiže na zoberieš všetkých akcie schopných mužov, vysypeš ich niekde na Ukrajine, v podstate holých bosých s papekmi a nechá, že by ich Ukrajinci pozabíjali. Alebo sa to bude robiť skôr tak plošne, že budú tam ďalej nalievať tých chudákov z tých chudobných regiónov, pre ktorých je dobrá motivácia ísť do boja, to, že dostanú pár rubľov a možno si budú môcť ulúpiť chladničku a znásilniť babu, ktorá sa každý deň umýva. Ešte tu ani nemusím až tak úplne hádať, pretože vlastne vieme, že už sú celkom slušne dostupné čísla, odkiaľ verbujú tých ľudí a naozaj je úplne zrejme, že oveľa viacej percentuálne ide o obyvateľov tých ako to povedať, iných republik, menšinových, hej, že akýže Buriati, alebo na Sachaline, Magadane, Novosibírsku a tak ďalej. Možno, to je inak zaujímavé, s výnimkou Čečenska, lebo teda Ramzan Kadyrov poslal... Uh, Putina kade ľahšie, že my už sme proste mobilizovali na 278% a dovidenia. Ale inak naozaj, že tieto, tieto verbovačky, alebo um, to povolávanie do armády, sa podľa mňa v oveľa väčšej miere deje v tých okrajových regiónoch, menšinových. A Čiže občania druhej kategórie. Tu treba povedať, že áno. Neviem, či sú s tým posluchačky a diváčky, či sú o tom dobre informované, ale existuje, že málo naozaj rasistickejších národov, ako sú Rusy. U nich naozaj to, to presvedčenie, že oni sú na vrchole evolučnej pyramídy a zvlášť, že tie ostatné menšinové národy v Rusku o ním hovoria, že čorní. Oni tak nehovoria černochom, to, tí sú akože negri, ale tieto menšiny, to sú, že oni o ním hovoria, že čorní. A to je pre nich akože naozaj nižšia forma života, že úplne zreteľne. Takže tých tam posielajú vo veľkom a z toho, čo som videl, to naozaj tak vyzerá, že oni vyzerá to vlastne, že smutne. Oni idú jak naozaj, že ovce na porážku. To je úplne strašidelné. Tam sú proste, že daví ľudí, matky, manželky, deti, ktoré sa s nimi lúčia, ale nie v takom zmysle, že sa deje nejaká hrozná nespravodlivosť. Však samozrejme je to svojím spôsobom smutné. Väčšinou ľudia sa nehrnú do vojny, ale že tak proste je, hej, že Baťuška cár zavolal, Boh dal, cár vzal, takže dovidenia. No, doteraz mali aspoň hodnotu novej hlady, títo, ktorých teraz nalejú v rámci mobilizácie, nebudú mať predpokladám ani to pre svoje rodiny, o to smutnejšie pre tie rodiny. A mňa fascinuje, že v, že v Rusku ten pojem, že ľudské zdroje, čo je taký moderný výraz v HR, že ľudské zdroje, že tam to znamená vlastne niečo úplne iné ako u nás. Že tam ľudské zdroje sú naozaj ako súrovinové zdroje alebo ekonomické zdroje. Že vládca ich môže míňať podľa svojej ľubovôle, kým ich má k dispozícii a v Rúsku ten vlád má pocit, že ľudských strojov má neobmedzenie a keby začali vysychať, tak na kotia nové. Vidíš, a tu sa dostávame a potom sa možno dostaneme ešte k nejakým ďalším k nejakým omylom Vladimíra oni nekotia vlastne, im klesá populačná krivka celkom drasticky. Celkom dlhodobo. A on podľa mňa už v tej tak povediať, z prvej kapitole tohto príbehu ukázal, ako, ako drasticky nerozumie Ukrajine a Ukrajincom. On, on bol presvedčený, že oni naozaj v skutočnosti v sebe cítia, že sú Rusi a že sú vlastne, že, že celé to nejaké Ukrajinstvo, to je taká haraburda proste vymyslená, aby nejaký fiktívny štát akože mal nejaký nominálny dôvod na existenciu, ale že teda v skutočnosti sa cítia byť Rusmi a chcú byť Rusmi a tak ďalej. A to vlastne ináč tak obhajoval celú tú vojnu, hej, že my sme jeden národ, tým chce povedať, teda, že však Ukrajinci národ nie sú. To z toho pomerne logicky vyplýva, ak teda nechcel povedať, že Rusi nie sú národ, čo asi nechcel. No a teraz v tejto druhej kapitole si podľa mňa sa ukáže, že ako on že nerozumie ani tomu Rúsku. On si naozaj myslí, že tie zdroje sú nekonečné, že tá ich armáda asi je ešte stále niečoho schopná a že tí Rúsi nikdy nebudú formulovať žiaden odpor. To sa podľa mňa zmení v tej chvíli, keď on bude naozaj nútený už siahnuť do tej Moskvy a Petrohradu. Toto je podľa mňa vec, ktorú on chce urobiť, alebo aj ľudia okolo neho čo najneskôr. Oni vedia, že na, na čom stojí tá, síce krivá, ale nejaká legitimita režimu, hej, že tá výmena nejakého typu blahobytu za lojalitu. No ale keď ťa proste pošlú skapať na front, tak tam ťažko hovoriť o nejakej miere blahobytu. Čiže toto, tu sa podľa mňa Putin že extrémne prerátal. Oni tých zdrojov nemajú poprvé zďaleka toľko, podruhé tie zdroje už napríklad nemajú takú váhu vo vojnovom konflikte, ako v roku 1915 alebo v roku 1942. dnes sa proste tá vojna vedie úplne inak a preto Vieš, 50 tisíc ľudí, zrejme, ktorí zomreli v radoch rúského vojska, tak vlastne akože v horizonte, teda v kontexte takých tých veľkých ozbrojených konfliktov v dejinách, by to vlastne nebolo žiadne veľké číslo akurát keď sa pozrieme na moderné konflikty, tak je to vlastne že úplne strašidelné. To už je že mnoho násobok strát, ktoré utrpeli, alebo niekoľko násobok strát, ktoré utrpeli Sovieti v Afganistane za 10 rokov. Vieš? Toto oni tam proste že vymákli mm. za pol roka. A, a, a ten režim mal obrovské, sovietský režim, hej, podotýkam, mal obrovské problémy s tým, ako ustáť proste tú vojnu. Dobre, ten, ten Putinov je, je oveľa taký, že sfašizovanejší ako komunistický, takže proste tí ľudia mu nejakej miere veria, takže vie to dlhšie udržať, ale podľa mňa tiež narazí na limity. Rozmýšľam, či mu ľudia veria v skutočnosti, lebo ja si pamätám, ako to bolo práve za komunizmu, že nie len verejne, v zmysle, ako sa my dvaja teraz rozprávame niekde, že vo verejnom priestore a pre verejnosť, ale že aj v krčme s kamarátmi pri stole, každý hovoril to, čo bolo bezpečné povedať, čiže každý veril vedúcej úlohe komunistickej strany, pretože nechcel skončiť niekde zmlatený na Eštebe, ale každý si myslel niečo úplne iné. A situácia v Rusku môže byť veľmi podobná, že síce Rusi aj na ulici v partii kamarátov, kde nevedia, kto z nich chodí bonzovať vrchnosti, tak hovoria o tom, že áno, že Putin je frajera, je geroj a my mu veríme. Ale ja si neviem predstaviť, že reálne tí ľudia ešte veria svojej vláde a svojmu vodcovi. Ak nie, tak ale sa to zmenilo. Lebo takto veď nie som ja taký dobrý rusolog, ako sú teda odborníci, ktorí o tom píšu tlsté knihy, ale podľa mňa tá situácia, ako si ju opísal to garde, že Československo, ja neviem, 85 versus Rusko 2020 alebo 21 alebo 22 je, je odlišné. Pretože ten vlastne komunistický režim bol očividne proste, že Nanútený, nanútený tým občanom. Tí občania ho proste že nechceli. On neplnil už ich očakávania. Bolo jasné, že to je proste úplná haraburda, ktorá proste neprináša občanom to, čo oni by od svojho štátu chceli. Kdežto? S Putinom sa naozaj spája začnem od toho, že jeho legitimita aspoň na začiatku bola vlastne ťažko spochybniteľná. On bol naozaj že úplne legálne a, a legitímne zvolený. Opakovane tie, tie menej legitímne voľby prišli neskôr. Potom jeho návrate e, z tej, tej premiérskej prestávky. No a s ním sa spája naozaj že obrovský vzostup e, prosperity a, ale aj to ich osobnej prosperity, hej, že už máš na tú ladu, alebo vlastne máš ísť na dovolenku do Európy a tak to, to je pre nich dôležitá vec. Ale aj takej tej štátnej prestíže, hej, že už to Rusko akože nebolo uh, ich slovníkom, už nebolo Rusko bité na medzinárodnej scéne, k tomu prišli proste tie teritoriálne expanzie. To znamená, že tá Putinová popularita, napriek všetkým výhradám, samozrejme, že keby si sa s niekým bavil v krčme, tak by povedal, a jasné, politici sú všetci hajzli a sú rovnakí a podobne, ale keď dojde proste akože uh, nalámanie chleba, tak ten Putin tam naozaj mal dôveru a v zásade by sa dalo povedať, že uh, dá sa tomu rozumieť. Ale toto sa proste zmení v okamihu, keď sa ten sociálny kontrakt poruší a to sa podľa mňa práve deje. Bude to, to asi trvať pomerne dlho. Si presne povedal, že že ten režim prestal plniť očakávania a to sa teraz deje Putinovi, pretože očakávania od neho nie sú, že bude musieť ísť skapať do nejakej nezmyselnej vojny, na ktorú v zásade kašlem. Presne tak, tam nech idú nejakí čučmekovia, hej, alebo čukčovia a, a neviem kto, alebo profesionáli, proste, mňa sa to nemá čo týkať, ale keď naozaj začnú mrieť, že 10 tisíce obyvateľov... Moskvy a Petrohradu a pri tomto vývoji vojny k tomu skôr či neskôr dôjde, lebo proste ty narazíš na nejaké limity a budeš musieť proste niekde brať, tak on bude mať naozaj vážny problém a hlavne, že začo? Vieš, že tuto je dôležitý ten psychologický motív. že Rúsi síce považujú Ukrajinu a v tomto podľa mňa sa väčšina z nich zhoduje s Putinom za taký štát, ktorý by vlastne mal nebyť a malo by to byť akože ich vlastne kolónia v skutočnosti. Oni ich totiž nepovažujú za naozaj istých Rusov. Akože oni berú, že mali by, oni sú taká, že nedokonalá verzia Rusov, ale zase nie je tak úplne naozaj. Takže ani, ani Donbass nepovažujú oni za, za, niečo, čo akože oni musia brániť a mať. Čak dobre, keď to tam bude, tak v poriadku, ale že by kvôli tomu bolo treba naozaj položiť krk, tak to ani náhodou. Oni, oni, oni to nepovažujú za, za niečo akože naozajstné a cenné. Oni to akože však, keď to budeme mať, tak to je pekné, lebo veď čím väčšia je krajina na mape, tak tým sa lepšie cítia, ale z otiaľ potiaľ. Toto proste nemá že žiaden zmysel, keby tie obete potom ale prinášali to... aspoň víťazstva, ale ešte ani to. Ale to je presne to, že Ukrajinci ich nenapadli, ako ich zbývali spojenie za Adolf Hitler, že im vtrhol do krajiny a začal ich masakrovať. Tu je to naopak. Čiže už keď si podľa mňa na tej frontovej línii so zbraňou v ruke si uvedomuješ, že bojuješ za úplnú sprostosť, ktorá ťa nezaujíma a o chvíľku budeš mŕtvy, tak sotva budeš veriť a asi ani tvoji blízky už nebudú úplne veriť tomu režimu. Je otázka, či tam ešte ľudia vôbec majú šancu reálne prejaviť nejaký odpor a nejakým spôsobom sa tomu brániť. Ja, Natolko ja v rúskej vnútornej politike nerozumiem, aby som si dovolil odhadovať, že či to bude stať Putina krga alebo nie. A stále sú tam tie vyhrážky jadrovými zbraniami, už tak uvidíme. Ja si spomínam, ako sme o tom hovorili ešte na začiatku vojny, že ja som bol už vtedy zástancom myšlienky, že mali by sme im normálne my ako Západ, že ich vykopať z tej Ukrajiny, úplne otvorene ich odtiaľ vykopať a povedať, že tu nemáte čo hľadať a potom ich hermeticky uzavrieť a izolovať, lebo ak sa budú chcieť začať ohadzovať jadrom, urobia to tak či tak, len to urobia neskôr a zomrie viac Ukrajincov predtým. Ukazuje sa, že tie vyhrážky jadrom sú tu znova a možno by boli menej nebezpečné, keby sme im boli spôsobili ten šok z vykopania hneď na začiatku vojny. E, rozumiem, keby som o tom mal ja rozhodovať ako politik, e, tiež by som si znečistil textil a možno by som sa nerozhodol o nič ráznejšie, ale rácio, logika veci hovorí, že s diktátormi sa nevyjednáva, treba ich zastaviť čo najskôr, hneď v zárodku, lebo čím dlhšie je necháš pôsobiť, tým vyššie sú potom náklady. Vidíš, ja som s tebou išiel so všetkým súhlasiť, ale povedal si takú vetičku, že s diktátormi sa nevyjednáva. Tam by som napríklad oponoval. On proste s diktátormi, tak ako s každým iným, sa niekedy o niečom vyjednáva, lebo je to proste pre obe strany v nejakých okolnostiach prospešné. Hej, so sovietským zväzom. Dobre, to boli iní diktátori. Tým diktátom, diktátorom bolo ako keby politbíro, hej, ale stále to bola, vieš, že tam jednotlivec nemal taký typ moci, ako, ako ja neviem, Hitler napríklad ak teda aspoň... to rozšírim, že so, že so šialenými diktátormi odtrhnutými od reality sa nevyjednáva, už by si s tým dokázal súhlasiť? Oveľa viac. A, a poviem aj, aj prečo. Lebo áno, my sme sa o tom rozprávali už na začiatku tej vojny a, a možno si pamätáš, že ja som bol oveľa zdržanlivejší ako ty. Ale teraz musím povedať, že máš úplnú pravdu a zvlášť za týchto okolností, ako to teraz Putin nakreslil, tak tam už vôbec nie je o čom uvažovať, akože zamýšľať sa nad na tými jeho hrozbami, jadrovými zbraňami, pretože on si naozaj, že pozrime sa, ako to je, on si vymyslel, že teraz toto územie je územie Ruska, tým pádom ja mám právo strieľať proste jadrové zbrane, keď niekto mi to územie bude chcieť zobrať, vieš. A taká nuansa, že tie referendá sa z časti, ak sa nemýlim, odohrávajú aj že elektronicky. Hej? Na, napríklad na územiach, ktoré k, uh, veľkú časť, ja neviem, že uh, Záporožskej alebo Chersonskej oblasti neokúpuje ruská armáda, takže sa tam akože nemôžu konať tie tzv. referenda, tak sú tam akože elektronické tie referenda. A to môžeš zajtra zorganizovať, ja neviem, že v Berlíne, Holandsku, v Bratislave. a povieš, že aha, tak to už je teraz súčasť Ruskej federácie, takže nech sa nám do toho tam láskavo nepchá jurisdikcia Slovenska, Nemecka, neviem koho, inak vás vystrelia jadrovými zbraniami. Toto je proste tak zjavne absurdné, že to proste nemôžeš rešpektovať. To sa nedá, lebo v tom prípade vlastne hovoríš, že on si môže zobrať hoci čo, lebo má jadrovú zbraň ale tým pádom si no. každý s jadrovou zbraňou môže zobrať čo to znamená, že sa tu vlastne musíme umrieť. To je proste, že úplne absurdné. A, a prost... no to som hovoril na samom začiatku vlastne, že, to, toto, že toto je logický vývoj, vyvrcholenie toho celého, lebo on jasne deklaroval, že chce späť sovietskú sféru vplyvu a to sme aj my. Čiže keď ho nezastavíme teraz na Ukrajine, tak to referendum v Bratislave bude. Je otázka času, že kedy a nie, že či takto jednoznačne by som to až nepovedal, ale už vôbec to, že pripustíš takýto scenár, tak to naozaj dobre, ak by to nebolo v Bratislave, tak to bude niekde inde, ale proste vždy otváraš proste tú povestnú pandorínu skrinku, keď to proste nemôže dopadnúť dobre. Proste v tomto okamihu, keď niekto takýmto absurdným spôsobom sa rozhodne proste vydierať hocikoho, že ja si môžem želať hocičo, lebo ja mám atomovku, tak v tom prípade už sa na to proste nedá prihliadať. Dovidenia. A ak to raz pripustíš, tak z toho urobíš novú normu. De facto. A už Prečne to tak. nevieš zastaviť. Už, už existuje precedens. Čiže toto bude také trošku aj skúška našej odvahy ako celého západu. Vieš čo, mne sa to čo, paradoxne... Čo ustať. Mne sa to, hovorím, paradoxne zdá, že teraz je to vlastne že oveľa jednoduchšie. Lebo predtým si sa mohol nejak obávať, že pokiaľ kam, že čo ten krím, hej, lebo však no, a, lebo tam reálne bol akože okupovaný a teda okupovaný. Naozaj sa to správa ako integrálna súčasť Ruskej federácie. To proste, že netvárme to fakticky to tak je, takže nejak si vedel o tom rozmýšľať, že ach, že opatrne, ale proste keď už nástoli takéto absurdné kritéria, hej, že si proste vycúca z prsta, naozaj si vycúca z prsta, čo je akože územie Ruskej federácie, tak hovorím, to je veľmi jednoduché vlastne, toto už, že musíš odmietnúť, ak máš dva a pol mozgovej bunky, tak chápeš proste, kam toto smeruje a že to sa proste nedá tolerovať. Aj keby si vlastne bol naklonený tomu Rusku v nejakom smere, tak toto, ak chceš byť čestný aspoň voči sebe samému, tak vieš, že toto sa proste netoleruje a že na to sa nebude prihliadať, lebo sa to proste nemôže. No, on vlastne previedol do reality ten starý dobrý vtip, že s kým hraničí Rusko, s kým chce. To, ale toto naozaj, že, že, už úplne doslova. Lebo v tom okamihu, keď ty si nejak elektronicky vymyslíš, že, že, toto je moje, že si to vlastne nakreslíš na mape, ani tam vlastne nemáš ani treba, že tank, alebo vojaka, alebo niečo. Nie, len si si to doslova nakreslil a v tom okamihu sa budeš tváriť, že to je tvoje. No, to, to niekto z nejakúkoľvek absurdne práve sa to deje. A naozaj je iba na nás, či to pripustíme alebo nie. Veď uvidíme, ja verím, že o týždeň tu ešte budeme. Vidíš, a to sa dostávame vlastne už k dobrej alebo zlej správe týždňa. Uvidím, ako to presne zariadíme na budúci týždeň s nahrávaním, ale v piatok tu už nebudem. V piatok už budem na území talianskej republiky. Kam... A ty sa stiahuješ ďalej na západ. <laughs> Vieš niečo, čo my ostatní nevieme? Nie, naozaj nie. Toto sme plánovali s manželkou. Dlho sme si prenajali taký domček v Taliansku, takže sa tam ideme na mesiac presťahovať. Sa nám zdá, že v októbri je to vlastne také akurátne, že nie sú tam horúčavy, ale stále akože pomerne príjemne. Takže dá sa aj okúpať a, a, a samozrejme, napríklad v gastronómii vraj tam nie sú úplne najhorší. Takže neviem, že či to je dobrá alebo zlá správa pre mňa asi dobrá. Ja, ja sa napríklad pomerne teším. Takže na budúci týždeň budem ja sedieť v kresle a ty sa budeš dívať z tej obrazovky. Pravdepodobne skúsim to nastaviť tak, aby tam bolo čo najkrajšie pozadie, aby mi napríklad bolo treba aj čo závidieť. Mm, ďakujeme ti. A ja mám tentokrát naozaj niečo pozitívne na záver. Fakt, ne, nežartujem, naozaj mám niečo. No hovor, som ako najhladší. Tá akcia Prešov číta rád je hlavne o besedách v školách, čiže som absolvoval množstvo besied, väčšinu spolu s Marianou Čengel, Solčanskou, režisérskou, režisérkou, spisovateľkou evangelické gymnázium, stredná zdravotná škola, škola umeleckého priemyslu v Prešove. A tie detská boli úplne fantastické. Zaujímali ich veci, pýtali sa, normálne sú schopné kriticky myslieť, vnímajú, čo im hovoríš. A ja tak cítim zodpovednosť za to, že naša generácia dostala v roku 89, že úžasnú šancu úplne zadarmo, my sme si ju nevybojovali, tak spadla nám na hlavu a my sme ju tak nonšalantne zahodili a spláchli. A, ale tie decka mi stále dávajú nádej, že keď to máme na nich, tak by tu jedného dňa mohlo byť aj dobre. Tak to záleží, že ako dobre budú v tejto misii pokračovať pedagógovia na českých vysokých školách, kam títo stredoškoláci zrejme o 5 rokov či 4 nastúpia. A to som sa pokúšal byť pozitívny. Nož, dobre, tak dobrá správa je, že ani na budúci týždeň sa s Petrom v štúdiu nepobijeme, lebo online to nejde. A ja sa na vás budem tešiť aj budúci piatok, keď tam zloženie nejaký použiteľný internet. Pokúsim sa. Dúfam, že v Taliansku nejaký majú, tak sa lúčim aj ja a, a samozrejme budem celý týždeň ako na ihlách. Dovidenia. Dovidenia a do počutia.